Čaute, to je Ezio vlogu. Takže dneska informujem o mojom vysvedčení. Takže toto je moje vysvedčenie. A môžete sa dozvedieť o mne informácie. Takže volám sa, prečítajte si meno. A 4A, to je ročník, 4. Tu viete narodenie, kedy som sa narodil. OK. Dobre, to nemusíte, to nebrám. A pozrite sa, slovenský jazyk a literatúra, jednotka. Všetko mám jednotky. Anglické, matematiky, všetko. Pozrite sa. Bijem jedna. No tak. Takže toto je moje vysvedčenie. Dáme sem, teraz nahrávam s tabletom. Nie som doma. Vidíme vlastne otočil ten oný. Čo to? Minecraft. Včera. No a teraz som tu. Ako vidíte, to sú vsaby. Takže 5 tých subscriberov. Som na 5, to som jedol. To je nič, to sú detail. Takže tak. Takže toto mám svoje vysvedčenie. A ešte toto. Tuto zmeškané vyučovacie hodiny. Koľko? 4. Ospravedlnené 4. Neospravedlnené 0. Som profi. Takže všetko jednotky. Výpis klasifikácie. Juhi. Takže ďakujem, že si pozerali toto video, krátke video o mojom vysvedčení. Uvidíme sa, neviem kedy. Možno dneska pri Epivilasu. Tak. Čaute. Čau.